tam! Odťahni go z centry! Odťahni go! A obiť do bočnej! Zakroť mu tú nohu! Zakroť mu tú nohu! Tak! A bijem pravou rukou! Zakroť tú nohu! Tak! A bijem pravou! Pravou bijem! Ustabilizuj a ťahaj mu ten nakrek! Vystieraj hlavu i tlač mu hlavou do hlavy! Tlač mu hlavou do hlavy! Hlavou do hlavy! Pravou rukou bijem! Bravo!